Ahojte, moje meno je Michal a ja vás opäť vítam pri sledovaní v poradí už 4. videa o všetkých účastníkoch Team Sport Ligy. Dnes sa spoločne pozrieme na 8. mužstvo minulej sezóny, tým HC Nové Zámky. Nové Zámky, podobne ako Liptovský Mikuláš, boli v minulej sezóne nováčikom súťaže, napokon však z toho bolo o 2 priečky lepšie umiestnenie, postup do play-off a strata na 6. miesto činila iba 1 bod. Klub napokon vypadol v prvom kole play-off proti neskoršiemu víťazovi ligy, dá sa však povedať, že Novozámčania stále svojimi výkonmi stúpajú. Inak by tomu nemalo byť ani v novej sezóne. Vedenie tímu v auguste prekvapilo informáciou, že prihlásilo svoje B mužstvo do prvej ligy, vďaka čomu budú disponovať širším kádrom. Výhodou takéhoto modelu je širšia konkurencia na všetkých postoch a lepší prechod juniorov do seniorského hokeja. Medzi nevýhody takéhoto kroku môže byť to, že hráči, ktorí boli preradení do B tímu, môžu mať následne problém s hľadaním motivácie. Pri preradení hráča do B tímu je vždy maximálne dôležitá komunikácia medzi realizačným tímom a daným hráčom. Hráč totiž to musí vedieť, na čom je, v čom sú jeho slabiny a na čom by mal popracovať, pokiaľ chce znovu nakuknúť do A tímu. Do mužstva počas leta prišli viacerí zaujímaví mladíci, ktorým nebol umožnený prechod z juniorky do A tímu a takisto prišli aj viacerí legionári, ktorí by samozrejme mali zvýšiť konkurenciu. V našej redakcii zarezonoval najmä príchod bronzového medailistu z majstrovstiev sveta do 20 rokov, Roberta Lantošiho, ktorý minulé sezóny pôsobil vo Švédsku a hokejovo sa tam zdokonaloval. Medzi zaujímavé útočné posily radíme mladých slovenských hráčov ako Eduard Šimún a Robert Varga, pričom najmä druhý menovaný sa počas minuloročného play-off v drese MHC Martin prezentoval veľmi slušnými výkonmi. V príprave sa dobre javili aj zahraničné posily Čech Cetkovský a Anatolij Rajenko. Obranu posilnil slovinský reprezentačný obranca Kovačevič, ktorý už v minulosti v našej lige pôsobil v drese Popradu a kde na neho v dobrom spomínajú pre jeho vynikajúce výkony. Svoju dobrú hru a štatistiky naďalej potvrdzoval aj v nadnárodnej Ebelke či v bieloruskej lige. Len pred pár dňami bol verejnosti oznámený podpis skúseného obrancu Dela, ktorý je vynikajúcim korčuliarom, má dobrú prihrávku a už 4-krát sa stal majstrom našej súťaže v drese Košíc. Do Nových Zámkov tak zo sebou prináša najmä víťaznú mentalitu, ktorú v Nových Zámkoch jednoznačne potrebujú. Mimoriadne kvalitnými backmi sú však aj Martin Chovan a legionár Prapavesis, zaujímavé však vyzerajú aj mladíci Vidovič a Kuzmín. Tréneri sa budú môcť opierať o výkony skúseného brankára, zo zahraničia sa totižto po pár rokoch vracia Vladimír Kováč, ktorý už v príprave mužstvo podržal viacerými dobrými výkonmi a prezentoval sa takisto aj krásnymi zákrokmi. Vedenie týmto podpisom jednoznačne zaplátalo dieru po brankárovi Joakimovi Lundstrémovi. Výsledkovo mužstvo v príprave aj napriek veľkej šírke kádra a skúšaní viacerých možností nesklamalo. Novozámčania si pripísali viacero výhier, trénera Mikeša mohli tešiť najmä výhry proti českému Havížovu, proti ktorému napríklad Dukla Trenčín svoj prípravný zápas nezvládla. Samozrejme, takisto ako v predchádzajúcich videách, nebudeme až takú veľkú dôležitosť prikladať výsledkom v príprave, mužstvo to však má dobre rozbehnuté, ale všetko podstatné sa ukáže až po štarte ligového ročníka. Zatiaľ však všetko nasvedčuje tomu, že mužstvo z juhu Slovenska bude na novú sezónu veľmi dobre poskladané. Za našu redakciu to s Novozámčanmi v novej sezóne vidíme pozitívne, minimálne by mohli prekonať svoje umiestnenie z minulého ročníka a dá sa povedať, že na základe síly ich kádra ich očakávame okolo 6. až 7. miesta. V tejto chvíli je to z našej strany všetko. Budeme veľmi radi, ak nám naďalej budete zachovávať svoju priazeň. Nezabudnite dať subscribe na náš kanál a sledujte takisto aj náš Facebook, kde sme prekonali hranicu 1000 fanúšikov, za čo vám mimoriadne ďakujeme a už zajtra sa môžete tešiť na nové video o týme MSHK Žilina.